Máme vás tu všetky tri sestry, našu ozdobu seriálu Hranica. A keď sa tak na vás pozerám, babi, povedzte, aká je vaša úloha v tomto seriáli, na čo sa môžu diváci najviac tešiť? Tak ja som takzvaná najstaršia sestra, Lídia. A Lídia je veľmi, ako by som to povedala, živá bytosť, vnútri je, ale to musím akože prizvukovať, vnútri je veľmi krehká a citlivá. Ale navonok niekedy tak nepôsobí. Má obzvlášť rada skrášľovanie svojho tela, svojich nechtov, svojich očí, svojich pier a svojej izby. Ja mám samostatnú izbu. Oni majú spoločnú izbu. To hovorí za všetko. A najmä, keď som... A kde máš všetko svoje fotky? Ja som prišla vlastne. Prvýkrát sme točili v mojej izbe a keď sa tam vošla, tak to boli samé moje fotky. A my nemáme ani jednu. Taký trošku egocentrický typ, ale... Vždy si sa nemýnam. No, ale hej, vy neviete, ktorá je vaša posteľ? Aha, dobré. No, takže ja mám iba jednu posteľ a mám veľmi rada moju izbu, teda bez tých fotiek trošku občas, ale zvládame to. Ale ľúbim svoje sestry, aj keď sa niekedy tak k ním nesprávam, že to tak možno nevyzerá. Správam? Áno, my máme presne taký sestierský vzťah, hej. Občas sú búrky. Ale tam je vidno, že sa máme radi, podľa mňa. Ja veľmi dúfam. Dobrá, Viktória, tvoja postava, teda vy ste sestry, máte sa radi, vychádzate spolu, taká dobrá atmosféra je okolo vás, tak možno skúste povedať, že aké sú tie vzťahy, viete povedať možno viac, že máte aj nejaké škriepky v tom seriáli medzi sebou, alebo ide to tak všetko pekne, hladko, po dobrom stále? No tak odohráva sa to na východe, takže škriepky sú! Ale áno, akože všetky, každá máme takú nejakú svoju lásku, častokrát nejakú tajnú, ktorú tajíme pred všetkými, ale vlastne všetci to vedia. Takže, ale určite aj medzi sebou máme, ale také, si myslím, také že také bežné, príjemné, také až niekedy, že až detské. Aha. Že vlastne presne, že tie sestry, aj keď sú dospelé, tak občas akože sklznú do tých takých z detstva vecí. Hej, hej. Ale ja v súkromí vlastne som najstaršia sestra a mám dve sestry. Dobre som to povedala? Hej. Ešte mám brata, ale teda... Takže sme tri sestry. No. A vlastne presne si pamätám, že... No už skôr akože v detstve, že teraz už sme také dospelejšie a už máme také rozvážnejšie tie debaty. Tuto je to predsa len také ako živelnejšie, ale keď sme boli v detstve, tak presne sme sa hádali o šaty a presne tam boli všetky takéto sesterské vlastne záležitosti. A to sme vlastne presne. My. Takže mne to veľmi pripomína a ja som veľmi rada, že som nadobudla týmto seriálom ďalšiu rodinu a ďalšie sestry. To je milé.